Otvorený list pánovi Volodymyrovi Zelenskému, prezidentovi Ukrajiny. Vážený pán prezident, už celé roky vaša krajina a váš ľud znášajú násilie nevydanej brutality, plod rozbesnenej ruskej imperiálnej ambície, ktorá neberie ohľad ani na ukrajinské životy, ani na obete vlastných vojakov. Neexistujú slová dosť silné na to, aby opísali hĺbku pekla, ktorým vaša krajina prechádza. Tisíce životov rozdrvených chladnou vôľou pomoci, vojna vedená s prešíbanosťou, prekrútenou stratégiou, prevrátenými hodnotami a manipuláciou dejín. Píšem vám, aby som povedal toto. Nemusíte sa už nechať ponižovať ani nejednoznačnou Amerikou, ani rozhádanou Európou, ktoré si udržiavajú zdanie solidarity pri banketoch, ale zanechávajú vás deň za dňom na boisku. Uverili ste v demokraciu. Váš ľud sa k nej oddane prihlásil. Ale dnes to treba povedať jasne. Demokracia je v mnohých prípadoch len starostlivo udržiavanou ilúziou, ktorá má ľudí udržiavať v presvedčení, že ovládajú svoj osud, zatiaľ čo im zároveň odopiera nástroje, aby sa vymanili zo systému. A dnes Ukrajinci zisťujú, že ich západná demokracia nechce. A už vôbec nie za cenu otvorenej vojny proti ruskej tyranii. A predsa je váš ľud jedným z najušľachtilejších na svete, vzorom vzdelania, dôstojnosti, kultúry, úcty a humanizmu. A práve preto, že stelesňujete túto morálnu výšku, musíte tak trpieť. Naučili ste sa žiť na sopke, po Černobyli. Dnes sa učíte kráčať vzpriamene v plameňoch bez toho, aby ste sklopili zrak. Vaši partneri však nemajú ani vašu odvahu, ani vašu dôstojnosť. Majú strach. Preto vás vyzývam, aby ste zmenili postoj. Nejde už len o to, aby ste odsúdili to, čo znášate. Treba varovať svet pred tým, čo Rusko plánuje. Lebo to, čo sa dnes buduje na okupovaných územiach Ukrajiny, nie je len okupácia. Je to strategický plán budúcej dominancie, ktorý má urobiť Rusko absolútne neporaziteľným. Azovské more sa stane nepreniknuteľným vojenským štítom so základňami pre lode a ponorky, so štruktúrami ukrytými hlboko pod morským dnom, neviditeľnými a neprístupnými. Tento strategický zámok doplní militarizovaná prestavba Mariupola, ktorý sa stane mestskou fasádou pre opevnené podzemné zariadenia. Na východe budú banské galérie v Soledare využité ako skryté vojenské infraštruktúry, chránené desiatkami metrov pod zemou. Celé to bude napájané obrovskou energiou z jadrovej elektrárne v Záporoží, pod kontrolou Ruska a chránené z Krymu a už anektovaných oblastí. Tento strategický štvoruholník bude srdcom nového ruského vojenského systému, navrhnutého tak, aby bol netekovateľný, neporušiteľný, nenapadnutelný. Zajtra už Rusko nebude len hrozbou, stane sa neporaziteľnou mocnosťou, zakorenenou nie na vlastnom území, ale na vašom, ukradnutom, premenenom, posvetenom. A potom už nikto nebude schopný vzdorovať jeho diktátu. Celý svet za to zaplatí cenu. Nesmiete už prosiť o zbrane. Musíte svetu odhaliť skutočný ruský plán, tiché budovanie pancierového impéria, založeného na absolútnej militarizácii okupovanej Ukrajiny. Tento plán mal Vladimír Putin v hlave od začiatku. Zveril ho okamžite svojej neregulárnej ozbrojenej sile, Prigožinovi a Wagnerovi, aby dobili Soledar mimo dohľadu regulárnej armády. Nebola to vojna proti nacizmu, bola to operácia na prípravu vojny budúcnosti. A tá vojna už nebude možné jej zabrániť. Prosím vás, pán prezident, zdvihnite hlavu. Zatiaľ, čo kancelárie počítajú granáty, Rusko presúva hlavné figurky na svetovej šachovnici a je blízko výhry. Toto už nie je vojna opotrebovania, ale vojna trvalého usadenia, posvetenia územia, strategického zablokovania. Ak sa nič nepovie, ak sa nič neurobí, svet bude v šachmate pred hotovou vecou. Ešte je čas odsúdiť. Ešte je čas prebudiť svedomie. Svet nesmie ustúpiť. Ďakujem vám za pozornosť, ktorú venujete tomuto apelu. Súctu občan sveta.